do fary trňami ranená, rúžami chránená, vystieram ramená, černozem, čírnych rečí, všúvar rozčuchraných briad. Choroba z povolania, teda aspoň si myslím. Dnes sa budeme venovať aj tejto téme, tak zostaňte s nami. A vlastne To už je sa... choroba z povolania. Presne tak. A tomu sa teraz budeme venovať. Ako ty si to pekne prepojil. Tak som si predstavil to chúďa barmanku, ako tam, vieš, to všetko dýcha a čo má robiť, aby si uplatnila svoje práva. Sledovať našu poradňu, novú poradňu, ktorá má názov Často nevyrieši a budeme ju tu mať pravidelne každý druhý týždeň. Pekne si to povedal. Ja teraz dúfam, neskomolím meno nášho hostia, doktor Branislav Friedrich, advokát. Príjemné dobré ránko vám želáme. Ráno. Skúsme si najskôr teda vysvetliť, čo právo rozlišuje ako chorobu z povolania. Choroba z povolania je zdravotný stav, poškodenie zdravia, ktoré nastalo v súvislosti s výkonom povolania. Ak som teda ochorel, pretože som pracoval, veríme, že teda pracoval usilovne a mám zdravotné potiaže, je možné hovoriť o profesionálnom ochorení, je možné spojiť potom tie zdravotné potiaže s výkonom toho povolania. Viete nám povedať aj nejaké príklady z praxe? Príklady z praxe najmä sú spojiteľné povedzme s výkonom ťažkých povolaní v výrobných závodoch, v baniach. Typickým príkladom je naozaj baník, ktorý teda tvrdo pracuje manuálne, pracuje s prístrojmi, má zaťažované kĺby, ruky, nohy. To sú tie, Nejakým spôsobom sa to týka napríklad, lebo teraz hovoríme o tej našej telesnej schránke, ale čo naša duša, je veľmi veľa duševných chorôb. Čo ak získam nejaké duševné ochorenie vďaka svojej práci? Tým nenarážam na prácu moderátorov, ale sú predsa psychológovia, učitelia to majú veľmi náročné. Áno, skutočne je to naozaj tak. Dnes to začína byť téma číslo 1, alebo teda začína to byť naozaj veľmi zásadné. Duševné ochorenia v spojitosti s výkonom práce. Bohužiaľ, zatiaľ tá legislatíva nedospela tak ďaleko, aby sme mohli aj duševné potiaže, psychické problémy označiť sa chorobu z povolania, ale čas k tomu určite dospeje, je to naozaj tak. Lebo napríklad stres, to je taký faktor, o ktorom sa rozpráva, že je spúšťačom mnohých chorôb, napríklad aj rakoviny, a dnes teda v zamestnaní mnohí pociťujeme veľký tlak, máme nápätie, máme stres, takže na to sa to asi veľmi nevzťahuje. Ako to vyzerá potom pri dokazovaní toho faktu, že mám chorobu z povolania, že som ochorela vďaka svojmu zamestnaniu? Je to náročné? Je to náročné. Tam je veľmi dôležité byť naozaj aktívny, komunikatívny a informovať sa. Zaujímať sa o to, aké nároky mám, ako sa k tým dostať. Je dôležité absolvovať vyšetrenie, je dôležité nehať sa vyšetriť lekárom, kvalifikovaným pracovným lekárom. Je dôležité komunikovať správne s sociálnou poisťovňou a v prípade, že nastanú nejaké problémy, vyhľadať pomoc, vyhľadať právnu pomoc. Zrejme títo ľudia nemajú dostatok finančných prostriedkov na to, aby mohli spolupracovať s advokátom, ale je dobre povedzme informovať sa o občianskych združení, vyhľadať občianske združenie a snažiť sa získať tú pomoc. Občianske združenia radi bezplatne poskytujú túto službu, takže je to možné. No, vy dnes budete našim televíznym divákom tiež bezplatne poskytovať právnu službu, a to na telefonickej linke, ktorú naši diváci už o malú chvíľu uvidia na svojich obrazovkách. Nech sa páči, od tohto momentu máte možnosť volať pánovi doktorovi Friedrichovi a pýtať sa ho, najmä teda na túto tému, ktorú dnes rozoberáme v našej prvej časti tejto právnej poradny. Telefónne číslo už vidíte, Bratislavská predvoľba 0268 27 44 44. Ďakujeme veľmi pekne. My sa dnes ešte o tejto téme budeme pochopiteľne rozprávať. Zaujímalo by ma, či nejakú chorobu z povolania môžu mať aj záhradní architekti, ale predpokladám Našej novej poradni. Je to náš nový seriál, ktorý sa bude objavovať pravidelne každé 2 týždne. Je to právna poradňa. Často nevyrieši, tak sa volá. No a dnes sme začali hneď chorobami z povolania s pánom doktorom Branislavom Friedrichom. Dobré ránko ešte raz. Ste u nás zároveň aj na poradni, tak akí naši diváci sa ozývali, aké povolania konkrétne majú najväčšie problémy? Najčastejšie to boli tie manuálne povolania, pani, ktorá pracovala so žeriavom, ľudia zo železnice, železničiari, železničiarky,
robotníci, stavební robotníci. To boli tie najčastejšie podnety. No a najčastejšie sa nám ozývali do celoranej úlohy Natálke Dongovej. Písali aj učitelia, teda ľudia, ktorí majú také duševnejšie povolanie, ktorí sa sťažovali na to, že sú pod veľkým tlakom, stresom. Dá sa povedať, že aj takíto ľudia majú možnosť alebo právo na to byť odškodnení, ak povedia, že stres im spôsobil nejaké vážne ochorenia, že je to vlastne choroba z povolania? Dnes to veľmi bežné situácie. Určite ľudia aj na poštách, v bankách, call centrách, učitelia, rozhodne ľudia, ktorí pracujú s inými ľuďmi, podliehajú veľkému stresu. Dnes je to ale problém, pretože stres nie je tou merateľnou, objektívne merateľnou veličinou. Nedá sa povedať, aký veľký bol, ako vplýval, aký bol na tom pracovisku konkrétnom v tej alebo onej triede pri tých učiteľoch. A preto je veľmi ťažko legislatívne podchytiť tie nároky, ktoré by s tým boli spojené. Takže skôr dnes tá legislatíva je v stave odškodňovať manuálne povolania, následky na zdraví, ktoré sa prejavili v tom fyzične a nie v tom duchovne, bohužiaľ. Ale vývoj k tomu určite speje, tých duševných porúb je stále viac a viac. Ako dlho trvá, kým človek sa dostane k tomu, že je odškodnený, ak teda dokazuje nejakým spôsobom, že naozaj to jeho zamestnanie mu spôsobilo nejaké ochorenie? Ten proces je komplikovanejší. V prvom rade je potrebné sa nehať vyšetriť, riadne vyšetriť klinikou pracovného lekárstva a toxikológie. Je potrebné teda získať tzv. Posudok, je potrebné získať správu, ktorá konštatuje, že mám tú chorobu z povolania. Následne je to proces, ktorý prebieha pred sociálnou poisťovňou. Je potrebné si riadne uplatniť nároky podľa pravidiel, ktoré sociálna poisťovňa má stanovené zákonom. A potom už by to malo byť krátka cesta. Po rozhodnutí sociálnej poisťovne prichádza výplata dávky na účet. To už trvá krátko. My vám ďakujeme veľmi pekne, nelúčime sa však s vami. O 2 týždne sa stretneme opäť v tejto právnej poradni, ale vy tu s nami zostávate na telefonickej linke, aby ste našim televíznym divákom radili. Takže nech sa páči, ak máte záujem o túto tému, trápi vás vaše poškodené zdravie, teda ochoreli ste vďaka vášmu zamestnaniu, tak nech sa páči, volajte na telefonickú linku 02 6 827 44 44 a my ideme trošku